Na 21. decembra si pripravili žiaci štvorky vianočný program pre svojich najbližších. Posledné dni pred vianočnými prázdninami sa každoročne schádzajú žiaci štvorky pod vianočnou jedličkou, aby pestrým kultúrnym programom vyjadrili radosť z blížiacich sa Vianoc a najmä ho predviedli svojim rodičom, starým rodičom, spolužiakom a učiteľom. Túto vianočnú akadémiu pripravovali všetci žiaci z našej školy, zapojila sa každá jedna trieda, preto vlastne ten program bol aj v takom časovom rozsahu, akom bol. Najviac sa vlastne zaslúžili o to všetky pani učiteľky triedne a teda aj triedny pán učiteľ, ktorí teda dali tie číselka do programu. A samozrejme mali sme dve koordinátorky, ktorým by som sa chcela aj týmto veľmi poďakovať, a bola to pani učiteľka Stemnická a pani učiteľka Višňanská, ktoré si to všetko vzali pod svoju taktovku a takto krásne to nakoniec dopadlo. My sme si ten program začali pripravovať už v novembri, sme dali vlastne takú nástenku, sme si spravili a zapisovali si triedne učiteľa názvy jednotlivých čísel a potom vlastne z toho sa poskladal tento program. Vyhrala si. Moja moc nič nezmôže proti láske milujúcim srdcem. Štvorka pripravuje vianočný program už 9 rokov. Tento rok v ňom vystúpilo až 190 žiakov. S niektorými číslami vystupovali už predtým, napríklad v Žiarskom domove dôchodcov či v klube dôchodcov.